že ty nevieš po slovensky? Čo? Ty? No veď my to zistíme, či ty nevieš po slovensky, alebo to na nás iba hráš. Ferry, Sadúč! Ferry, nerob glupoci, nerob somariny, hej. Co ja hrám? Ja nič nehrám, však kde by ja hral? A jakže teraz ja s tebou rozprávam? Však ja znam po slovensky. Jakže teraz s tebou rozprávam? Tak ešte s tebou rozprávam po slovensky, nie? Po slovensky, alebo ja chcem... Čo? Že čo? Ja som ti nerozumel teraz. Ty neprestaneš. Ty neprestaneš. Veď mi to z teba dostaneme. Veď mi to z teba dostaneme. Kto, kde a kedy ťa naučil po slovensky hovor? Toto si poviem napríklad absolútne presne, hej, to sebe pamätám. To bola sudružka, učiteľka Vasilková Anna, základná škola kapitána na Lebku Humenné, rok 1975. Ja mu nerozumiem, ja mu nerozumiem. Opakuj po mne. A tie vrabce z toho trrrrňa štrng brng do druhého trrrrňa. Ferry, toto u nás normálne ešte učia školkáre, hej, to není problém. Takže dobre, chceš, tak poviem. Toto je vrabce z toho trrrňa štrng do druhého trrrňa. Jaký tu je problém? Toto mi povedz, no. Že čo? Ty mi rozumieš, keď ti hovorím niečo? Poď ešte raz. Pes spí, psi spia. Pes spí, psi spia. Poď. Pes spí, psi spia. Ferry, ty mne zo toho budeš skúšať. Však ja som psovod. Ja najlepšie znam, jak to má byť, nie? Jak jeden pes zašpí, ostatné psi takisto zašpia, nie? Čo je na tým nenormálne? Jeden pes špí, ostatné psi špia. Nie.